Ahojte diváci u nového videjka Skleník. O čo sa jedná? Zajtra príde skleník, takže budeme stavať. A dneska si pripravíme základ. Dáme do roviny toto miesto, tu kde stojím, vlastne skleník. Pomedzi tieto dve stojany. Od tých trubiek vzadu, tých ohnutých, dopredu 4 metre. 2,5 má na šírku, ktorý sa zmestí presne medzi tie trubky, čo je super. Ako prvé si prichytím pletivo o tento stĺp, tam je to prichytené, takže tam je to super, tam sa nocvaká drôtik, ktorý to drží a toto sa vytiahne. Pokračujeme po pár daždivých a snežných dňoch. Za mnou vidíte, už je takmer vykopáno, respektíve už je vykopáno na hrubo. Hlina sa len zasype naspäť, tam bol ten betónový vál, ten sa odniesol preč, nechcel som, ale bol som prehlasovaný. Takže sa to dorovná. A v pozadí už vidíte základňu a vzadu vidíte základňu pod skleník. Takže toto si už dorobíme mimo záznam a poďme na tú základňu. Máme skleník 2,5 metra na 4. Takže to, čo si musím spraviť, je skrátiť si túto stranu na 2,5 metra, lebo sa predáva základňa iba 3 na 4. Takže nie je problém, proste sa to ureže tam a ďalej. Len také nejaké špeci profily. Hovorím o tomto, že to sú také špeciálne profily. Vidíte tu na nejaký taký príklad zdárnejší, že sa akoby zaklapacie do seba, že vrchná strana a na vrchu je to zvonka a tam je to vlastne, neviem či to vidíte, a vnútra sú asymetrické. To znamená, máme tu jeden, keď to dáme jednou stranou, keď dáme tou špatnou stranou, tak keď to dáme tou špatnou stranou, tak tu bude väčší zub, keď to dáme správne na seba. Toto už prekrýva. Tak, obidve strany to štýlom a prechytiť šrobami. A ešte tu máme vlastne tieto profily pekne, oni sú pripravené zárezy, takže do seba pekne zacvaknú. Šrobami chytí. A tu si pozeráte tiež, či toto celé účko sa vkladá do tohto rozrezaného. Áno. Takto. A takisto sa to zošrobuje. Toto sú nohy, tie pôjdu do zeme, prechytia sa takto, touto stranou. A toto vidíte tu vlastne na obidvoch predvrtané diery, takže to bude takto a do zeme. A toto mám v pláne, aby to bolo v betóne.
tak vidíte, ako bude skleník stáť. To je jeho rajón, plus minus je to v rovine, ale vidíte, že niektoré kocky sú hodne nízko, takže podľa tejto, tá je najnižšie, tá sa dá do roviny a podľa nej pôjdu všetky ostatné, aby to bolo tip-top. Pod tieto dlaždice samozrejme budú po celom obvode. Pod tieto dlaždice pôjde fólia, aby tráva neprerastala. Takže budú všetky. Vidíte, tu budú nohy, jedna noha, tak, a takto je ich 6 dookola, tie pôjdu do betónu. Takže okolo týchto nôh budem musieť tieto dlaždice buď rozbiť alebo rozpíliť a nejak troška to inak usporiadať. Tu samozrejme okolo stĺpov možno budú problémy, minimálne tam, tiež bude sa musieť rozbiť. A keď už bude teda betón zaschnutý, tak pôjde na to konštrukcia. Som si dal naspäť základňu, naznačil, kde budú budúce stĺpíky v zeme, tu nás sa bude kopať 6 kusov a aj som si naznačil, kde bude treba odbiť kachle, tak aby som mohol vlastne tie patky potom dať do zeme a do betónu. Betón bude zarovno so zemou, aby mohli kachle na tom byť a musím kopať tak, aby bola hĺbka patka plus 10 cm v zemi diera, do ktorej potom pôjde ten betón, ktorý mám pripravený. A je to tu. Ideme na betonovanie. Ukážem vám to. To pekne vypadá. Všetky diery sú. Patky taky. 6 kúskov v zemi. Takže teraz betón. 3 pytle na 6 dier. Niečo asi tam ešte toto hodím, nech zúžim. Uvidíme, ako to bude postupne. Idem na to. Vzadu už vidíte, stojí rám, krásne v rovine, spokojnosť. Tak začínam s prednou, s čelnou stranou a teda so zadnou stranou skleníka. Obidve sú rovnaké, takže natočím len jednu. Sú dve možnosti, ako to spraviť. Dať si dosku celú, keď ste viacerí, to ide predsa len ľahšie. Dať si celú dosku na rám a pospájať a vyrezať. Alebo v manuále máte rozmery, tak ako ja, zakreslené.
a takto nožikom ulamovacím vlastne rozrežete, tak ako ja to idem urobiť. Meter, 2,65 metra, tu je vlastne meter, tu je 2,35 metra a to je cez stred. A táto dlhá čiara je cez stred, takže 1,05 metra, to je stred. Toto zrežete a potom poskladáte konštrukciu predku a zadku a na to potom to prichytávame. Takýto postup je môj. Tak ideme na to. Takto nejak by to malo vypadať po rozrezaní. Bočné časti polykarbonátu čelných strán a vzadu sú vlastne dvere. A teraz pokračujeme skladaním čelných strán skleníka. Tak vidíte čelnú stranu skleníka. Takto to bude. Vlastne toto všetko máte v jednom balení, v jednom igelite. Ten si rozrežete a máte tam 4 kusy. Čiže 2 páry bokov a tieto trubky, to je všetko v jednom, takže to nemusíte hľadať. Ako vidíte, tak toto poje k sebe. Plus musíte už túto krabicu zapojiť do hry, kde nachádzate na konštrukciu obsah balenia a potrebujete tieto vruty, či tieto samorezné šroby potrebujete a z tohto tieto viešky. Na každú stranu 2 a tie pôjdu takto z bokov. Takže pôjdu takto. Všetko toto vlastne prichytíte tými šrobami, ktoré som mal v rukách. A tu najvýška konkrétna podľa návodu vám poviem za chvíľočku, keď to budem šrobovať. Plexisklo budem montovať na opačnú stranu, tak si to otočím. Ak ste si objednali okná ako my, tak pripevním okno do dverám a potom pripevním dvere. Inak komponenty k prichyteniu okna o dvere hľadajte potom v tom balení mimo krabicu, lebo štandardne sa dodáva bez okien a my sme si dokúpili teda okná. Dvere umiestnime tak, aby okula hodili. A vidíte, táto časť, aby bola pokope, aby to licovalo, tak to spojíme a dáme kúsok pár centimetrov od spodu a pár centimetrov od vrchu. Nezavádza si to s oknom, je to v poriadku, takže už tam prichytíme zase vrtačkou a na plánku je to 17, v krabici sú vruty a matky od dverí
vlastne od tej konštrukcie. Samotné okná sú zvlášť, tie si priplácate, tak preto musíte hľadať sáčok indel. Pozor, v ruskom návode tu odporúčajú 17. Teda keď si pozrite manuál, tak to sú akoby 17. Čiže tie, ktoré som použil na dvere. A v českom preklade zase 16, ktoré sú vlastne aj tu na obvode. Plexisklo na čelo skleníka. Ako prvé, nezabudnúť z oboch strán fólia a tu dať dole. A potom, podľa návodu, píšu, tam, kde máte kľúčku, tak toto, tak plexisklo dať až na hranu. Až na hranu konštrukcie, nie dverí, ale prosto aby konštrukcia. Odtiaľ pôjde druhé plexisklo smerom von. Zarovnáte si to. Do spodu môže byť nejakých 5-10 čísel. Musíte si pozerať hrany, aby vám stačili. A keďže tam na ten kovový rám, tak ak to vyjde, tak nebudem orezávať preč, nechám to na tom. Prichytíte to tými samoreznými vrútmi, ktoré sú mimo krabicu, ktoré vám prídu v balíku, ale mimo krabicu tú ruskú. Nedoťahovať na silu, aby bol presne zarovno polikarbonát, aby to nepretlačil šrob cez to. Teraz orežem tento oblúk a plus kolopántov oblúčiky aj dole a po teda tejto strane po strane od dverí po konštrukcii inak smerom dole. A takto rovnako prichytíme i boky vrútmi. Už to prichytíme k tomu čo najbližšie, aby bolo čo najmenej tepla obytku. Samozrejme dať dole fólie z obidvoch strán. Čela už máme hotové, takže púšťame sa do ďalšej časti a to je príprava konštrukcie skleníka. Tu už za mnou vidíte nejaké tie kusy, takže ako prvé pospájame tieto dva k sebe, tieto dva k sebe, to vlastne bude spodok, tie kratšie časti, tie vlastne sú prichytené na tých čelách. Potom ako spravíme tie koleje, tak spravíme
tak dáme oblúky. V balíku ich máte pekne zabalené k sebe. Si ho rozvalíte a každé dve spojíte. A keď budú oblúky, tak vlastne medzi oblúkmi to držia tieto krátke tyčky, ktoré sú spájané týmito plieškami a týmito šroubami. Uvidíme, čo sa mi podarí postaviť. Dneska fúka hodne a aj kvôli tomu sme vlastne kupovali tento silnejší skleník. Optimalux. Má to hrubšie 1,2 mm, konštrukciu 6 mm, hrubé plexisklá a ešte to je aj okrem pozinkovania, je to ešte aj natreté farbou, ktorá by mala predĺžiť životnosť. Takže ste videli, ako sa montujú tieto držiaky oblúkov. Montujú sa tak na 3 miestach. Na strede, tak aby vám nezavádzali šroby. A 5. od spodu oko, alebo 5. tyčka od spodu. Rátate 1, 2, 3, 4, 5 nad tým, alebo od stredu je to 4. za 4. Stred, tam isto rovnako. A videli ste, že ste si 2 pliešky, zošrobujete letmo, dáte tyčku, prichytíte, na druhej strane to samé a takto pokračujete. Ideálne, keď vám nefúka, alebo má vám kto to držať. Tak tento výchyt je super. Vlastne, keď budete montovať čelo, tak vlastne toto len otočíte o 90 stupňov, takto. A do tohto pôjde tyčka posledná. Keďže som si zabudol dať zo spodu účka plastové a tú pásku, ktorá vlhkosti bráni, tak si budem musieť posúvať skleník, spraviť jednu časť, posunúť dozadu, čo to pôjde, a spraviť druhá. Celý skleník je troška vysunutý aj z druhej strany, takže ako nebude až taký s tým problém. A ako náhle bude mať spravené tie pásky, tak ďalšou vecou bude prichytenie spodku konštrukcie skleníka do základne, ktorú som betonoval.
A samozrejme potom ešte vlastne prichytenie účok toho oblúka do základne, do základu, vlastne tieto, aby bolo spojené. Aby toto bolo spojené, tak to ešte mi zostáva. Toto plastové účka potom prirobiť na tie dlhé plasty a prikryť plasty skleníkom na skleník. Jo, a ešte inak dobrá rada na zlato. Tuto na začiatku, ako sme spájali tie dve dvojmetrové tyčky do seba, tak je dobré to dať vrutmi dovonka, lebo tá stredová vám potom sa bude biť. Ja som to vyriešil takto, že som vlastne z druhej strany prevrtal a funkčné to je taký. Ale jednoduchšia varianta, hneď si pozrieť na začiatku a otočiť to správne. Ide o to, vlastne tak aj bolo cca 5 cm presah. Vidíte, tu sú 3, takže sa to posunie na 5. Tak. Samozrejme 5 tam a 5 hore. V strede presah 10 cm, čože aj skoro je. A tam vzadu zase tiež 5. Tam je 5 cm. Vychytím si to na pár miestach, potom robím to isté na druhej strane, že sa prichytím na pár miestach a potom už sa to prichytá podľa návodu. Máte raz, 2, 3 a vpredu ešte 4 a inak po 3 na každú tú účko. Po týždni, čo skleník stojí, už zažil krúpy a vietor. Takže asi dobrá práca, keď je celý. Nuž, a teraz musíme vyriešiť problém s tým, že sa doň ešte nedostaneme. Tak poďme na to. Takže vyrezané máme na tej strane, tu je klasický vstup. A čo musíme ešte vyrezať je vrch. Inak ak robíte okno vo dverách, je dobré si pozrieť český manuál, lebo šetríte tie 4 šroby a hlavne menej rezania. Keďže ak by som dal pre šroby, ostali by diery, takže musím dvakrát rezať hore, raz a dva. Vy by ste iba raz rezali a ešte tu na dole. A inak buduje už vlastne funkčné dvere. To isté musím spraviť aj na druhej strane. A musím si upraviť terén. Pre zatiaľ spravím len na otváranie dverí, vyrežem do hliny a na záver, keď už bude
vyvýšené záhony a všetko vlastne hotové, tak na záver vlastne spravím terén tak, aby sa dalo sekačkou behať. Tak čaká nás ešte inštalácia samootvárania automatického, čo sú tieto 4 veci. A prídu tam hore medzi okno a dvere. Tyčku potiahnete o 10 cm, prosto vysuniete na max. Naozaj pozrieť si návod, ako sa to aktivuje a tak. Potom, už máte tú stranu spravenú, zadnú, si otvoríte okno na požadovaný uhol, max 90 stupňov. Poručujú 80. A tamto zaznačíte, kde dáte vlastne tú druhú časť uchytov. Nesmie nič otváranie blokovať, takže dám max uhol tento. Ešte dáme zo spodu pružinu a nechávame to, nech si to samo dovrie, nepomáhame tomu. Iba sa to vyťahuje manuálne, ale potom sa to necháva už samo, nech sa to dovrie. A už to vlastne nezatvárať kľúčku, nič neblokovať, nech to môže fungovať normálne. Dali nám 4 metre tesniacej pásky, čo znamená, že použijem ho iba na tie výrezy dverí. Keby jej bolo viac, tak ho použijem ešte
okolo blúkov a všade tam, kde by bolo treba eventuálne zatesniť. Uvidíme, možno dokúpime. V strede to vypadá tak, že je tam nelepivý pásik. Takže vám to nebude sa priliepať k sebe. Bude to fungovať. Inak sú dve verzie. Česká ráta s oknom a s tým, že vlastne zarežete nie za dverami. Česká verzia ráta s tým, že zarežete polykarbonát až sem a nepotrebujete tú pasku tu dávať. A ruská verzia, podľa ktorej som sa držal teda, reže to priamo tu, 90 stupňový uhol. A potom tam dávam tú pasku, aby to tesnilo lepšie. Ako tým, keď to dáte tu na a prekryjete to týmto, tak budete mať zub, hej. Jedine v tom je rozdiel, nejak vzhľadovo, že to vypadá trocha inak. Tak už stojíme v skleníku. A ja stojím v jednom z záhonov. Takže vlastne predok. Úzka ulička, nie môj nápad. A také účko zo záhonov. Zozadu sa chodiť nebude. Respektíve tam sa bude iba maximálne vetrať. A že dosah do tohto krátkeho záhona odzadu taktiež. Teraz si vlastne naznačím túto šírku, dám to do roviny s dlažbou a vedľa seba dlažby budú vlastne týmto smerom, pod nimi igelit ako tam a ostatok teda budú záhony vyvýšené. Stej nám už stojí, aby sme mohli čo najrýchlejšie pestovať, postavíme si vyvýšené záhonky. Za mnou vidíte už drevo a fóliu, nopovú fóliu, ktorú budeme potrebovať, aby sme predĺžili život doskám. Takže vidíte, začíname od najvyšších 370, 370, sú tie najdlhšie strany, okolo 280 sú ďalšie dve rady, a potom predok a zadok. Narežem si to, asi si to ponosím do skleníka, lebo je to dosť ťažké. Tam to pospájam, potom vložím fóliu a po fólii začneme plniť vyvýšené záhonky. Na spodok nejaká kôra, vetvičky, možno nejaké drny alebo tráva po kosení a tak prosto až po substrát na vrchu. A keď už budem mať záhonky hotové, tak dorobím izoláciu skleníka, tam páskou oblepím dookola ten oblúk, aby neprefukovalo a ešte okolo dverí nejaké drobnosti, ktoré vlastne môžem dorobiť hocikedy. Tie už majú čas. Let's go! Inak čo sa týka stavby záhonov, je to na vás, či použijete dosky, alebo ako ja fošny. Ja stávam štýlom, čo stodola dala, takže nejaké staršie fošny, ale keďže to je pod strechou, nebude do toho pršať, tak to ešte vydrží pekných pár rokov, až 10, 20, to pekných pár rokov, až 10 ročí. Ja to zbijam klincami, pruty nemám doma,
nejak to pôjde. Ako inak ideálnejšie by som to Torx si zobral, ruty do dreva a s nimi to chytal. Ale práve už je to, čo je doma, nie? Fóliu, nopovú fóliu prichytávame papierákmi, to sú také klince so širokou hlavou. Po obvode pekne si natiahneme tú fóliu, prichytíme klincami, to pekne do fošien a máme hotovo. A už môžeme pestovať. Tu vidíte vrstvy vo vyššenom záhone. Odporúča sa dať prvé sieť proti krtkom. To my sme pominuli. Veríme, že žiadne nebudú. Potom nejaké konáriky, pôra, ďalšia vrstva, trny napríklad, alebo tráva, kompost, od zvery hnojivo a substrát. A môžete sadiť. Hodne substrátu je doma. A teraz smer skleník. Čo sa týka vnútra skleníka, máme hotovo. A ženy už môžu sadiť. Čau, ženo. Ahoj. Ahoj, lásko. Ešte vonka do rábky. Tam kamene dať, vyložiť dlažbou a upraviť provizórne niečo tamto, aby nepreliezala zver, aby zverina nepreliezala. V poslednej fáze skleníka. Dlažbu, kamene, izolácia a ešte stalo sa to, čo som sa bál.
Ako som to bil klincami, tak na niektorých miestach sa to rozchádza. Ale už som kúpil také tie LK, vrutmi prichytím a bude good. Kamene ukladáme tak, aby ideálne sa prekrývali. Vidíte, tu končí jeden kameň, druhý a na vrchu je tretí. Tak aby sa prekrývali. Tuto není bohvie, tuto není úplne ideálne, ale drží. Potom podsypávam hlinou tam, kde treba, aby to držalo pekne. A takto idem celý čas dokola. Topolku mám spravenú, takže si tu nasadím trávu. Budeme pekne zalievať, nejaké 2-3 týždne. Nesmie vyschnúť a potom vlastne už vyrastie tráva a bude dobré. A seká sa až tak, keď má cca nejakých 10-12 cm na výšku tá tráva, tak prvý raz sa seká až vtedy. Sadíme trávne semeno. Nuž. Na takýto malý kúsok ručne zoberete pekne do ruky. Takže ručne zoberete si to do ruky a idete asi nejak takto. Ono sa to pekne chytí, časom sa to rozrastie, zustí, ono netreba mať nejaký strach z toho, že to je nejaké riedke. V začiatku to také ako rečie býva ten trávnik a on sa potom rokmi zhustí. A keď už máme nasadené, tak to ešte musíme zavalcovať. A takýto maličký úsek to v našom prípade môže byť doska alebo lopata. Nieco čím prosto to semeno trocha do tej zeme zavalcujeme, dostaneme. Tak, a potom už len pravidelne polievať. Tak trávniček u skleníka sa nám už začína rysovať. V návode na automatický uchytač píšu, že by ste to mali dať na šrobky s matkami. A tu vidíte dôvod. Dal som to iba na tie samorezné vruty. Domnení, že vlastne keď je nad 35 km za hodinu vietor, tak či tak sa to musí demontovať. A vidíte, že čo sa stalo. Vytrhlo to. Nič strašné. Prosto on sa to musí teraz prevrtať. Samozrejme sundať plexisklo, prevrtať. A dajú sa tam, teda kúpia sa a dajú sa tam šroby, matky, podložky a bude to v poriadku. Dovtedy samozrejme je to off. Tu bol nastavený veľký uhol, tu bol až tých 80 stupňov a tu to vyrvalo. Na druhej strane len nejakých 30 stupňov. A aj samozrejme to otvára pri väčších teplotách. Tak tu vidíte, to drží. Tu už dám dokopy automatický otvárač. Vidíte, prevrtal som. Povolil som samozrejme plexisklo. Predvrtané. Tu taký. Tento treba zrezať, aby nezavadzal tyčka od toho otvárača. Tyčka od otvárača by si nezavadzali. Zrezať, prichytiť. Otvoriť si teda teraz okno, lebo je už otvorená tyčka, takže nakoľko je otvorená, aby sa to dalo pekne vytlačením. A pokúsime sa trafiť. Tak, už to tam trčí. Mašrobované to tam je dotiahnuté.
Tam taký. Už len pružinu vrátiť na svoje miesto. Pružina je na svojom mieste. Jedno odporúčanie, keď idete stavať vyvýšené záhony v skleníku. Ak je to možné, dovoluje vám to počasie a čas, tak si postavíte najprv konštrukciu, potom vyvýšené záhony a až potom dáte plexisklo. Bude sa vám mnoho lepšie robiť so záhonmi, dostupnosť. Idem dávať kovové LK, aby som spevnil tieto spoje. A vzadu vidíte už to rozpája. Čo nevadí, prosto ich tam dám tie LK a bude to držať. Tu je prístup v pohode vpredu. Tam ale budem musieť rozširovať plexiskla na určitých bodoch, aby som si to mohol roztvoriť a prichytiť akučkou, vďaka akučke do dreva. Tak idem na to. Tak je to tam. Už sa nám to nebude rozchádzať. Bude to držať pekne pokope. Druhý týždeň, čo sú nasadené rastlinky. Pekne nám to rastie v skleníku. Aj automatický otvárač funguje ako má. Ostalo nám hodne tejto páropriepustnej pásky. Tak to využijeme a dáme to vlastne po týchto rohoch. A medzi vlastne dverami a oknom aj tu, aby vlastne zabránili sme. Tam je to ako izolácia po tých rohoch a tu je to, aj sme zabránili chrobákom liesť do plexiskla. Tu tam páska už je na mieste. Dvakrát tam, hore. Oblúk. Tak máme hotovo. Rajčata vonka versus skleník. Tu sa činili aj zvieratá domáce, keďže tu sa to bude otvárať minimočne, žiadne hranie sa s pozadím, len daná fólia, aby tráva nerastla, keďže z času na čas človek bude chcieť predsa len otvoriť dvere, aby sa tam dostal napríklad zalievať alebo tak. Odtiaľ sa predsa lepšie zalieva. Tu využil som zbytky po výkope pod skleníkom a trocha som to tu zrovnal. Som si odložil nejakú dobrú hlinu a uvidíme, ono to časom asi ešte spadne, takže sa buď dosype, takže sa potom dosype hlina. Bude to tutti frutti. To necháme zaraz len tak voľne. Tam vpredu sme dávali trávnik. V skleníku nech tam je pekná tráva. Vidíte aj automaticky otvárač okien funguje. A musíte mať samozrejme otvorenú kľúčku. A zvláda aj nejaký ten menší nápor vetra. To vidno. Tam blíži nejaká tá búročka.
a dvere, a teda respektíve okno drží svoj tvar. Máme sieť na ogúrky. Sieť na ohúrky tu máme. Nejaká ďalšia zeleninka. Takže vypadá to, že bude dobrá sezóna v skleníku. Prvá hneď dobrá. Tak to už je vážne všetko. Ak sa mi videjko páčilo, poprosím like na videjko, odber kanála, komentár alebo iná forma podpory, napríklad zdieľanie videa. Majte sa krásne a vidíme sa v ďalšom videu za chvíľu.